Je 14. marec. Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy v slovenskom jazyku. V poradí 40. zasadnutie aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova sa bude konať zajtra v sále Bielej budovy so začiatkom o 10. hodine. Poslanci budú mať pred sebou okrem iného rozhodnutie o udelení súhlasu na vyhlásenie výberového konania na riaditeľa knižnice Dosité a Obradoviťa, keďže súčasnej riaditeľke čoskoro zaniká mandát. Vymenovaná bude aj nová správna rada Materskej školy Poletarac na najbližšie 4 roky. Miestny parlament bude preberať aj informáciu o miere súladu plánovaných a realizovaných aktivít verejných podnikov v roku 2023. Tiež sa bude preberať rozhodnutie o nadobudnutí nehnuteľnosti do verejného vlastníctva parcely potrebnej na predloženie ulice Krajiška v Starej Pazove. Poslanci sa budú zaoberať aj správou o stave bezpečnosti dopravy na cestách v obci Stará Pazova, podľa ktorej v roku 2023 sa stalo na území Staropazovskej obce celkovo 127 dopravných nehôd, pri ktorých 4 osoby zahynuli. 10 utrpelo ťažké zranenia a 98 osôb ľahšie zranenia. V lani došlo k zlepšeniu bezpečnosti na cestách, keďže rok predtým bolo zaznamenaných viac 152 nehôd, 6 úmrtí, 33 ťažkých zranení a 139 ľahších. Doplnením programu rokovania sa navrhuje prebrať aj správa o práci obecného zastupiteľstva prebrať prvotnú likvidačnú správu Obecnej bytovej agentúry a program podpory poľnohospodárstva. Posledným bodom na programe budú poslanecké otázky a diskusia. Ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová-Handanovičová dnes vyhlásila, že elektrohospodárstvo Srbska zostane v štátnom vlastníctve. Dodala, že finančné výsledky podnikania sú na historickom maxime, keďže sa očakáva, že zisk elektrohospodárstva Srbska prevýši 100 miliárd dinárov. Ako povedala ministerka, možno hovoriť aj o tom, že podnik elektrohospodárstva úspešne podniká aj pre korekciu cien. Treba mať nazreteli, že sa subvenciálne je racionálna spotreba elektrickej energie a že až 1 500 000 domácností Srbska využíva takéto zľavy. Totiež vplýva na podnikanie elektrohospodárstva. Ministerka prizvukovala, že po vlanejšej návšteve Medzinárodného menového fondu bolo povedané, že čo sa týka ceny elektriny, k zdraženiu nedôjde. Vláda Slovenskej republiky včera odvolala z funkcie predsedu úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Miloša Koterca na základe jeho vlastnej žiadosti, ktorú podal z osobných dôvodov. Na jeho miesto vláda vymenovala novú predsedničku Dagmar Repčekovú, ktorá má bohaté skúsenosti so Slovákmi žijúcimi v zahraničí, keďže pôsobila okrem iného aj ako veľvyslankyňa Slovenskej republike v Belehrade. Bolo to v rokoch 2015 až 2019. Ako veľvyslanky Slankyňa v značnej miere posilnila bilaterálne vzťahy medzi Srbskom a Slovenskom a zintenzívnila spoluprácu vo všetkých oblastiach. Repčeková do funkcie predsedníčky Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí nastúpila dnes. Ako sa uvádza na stránke Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Miloš Koterec bol predsedom tohto úradu od júna 2023, stál pri štarte nových dôležitých zmien, stihol dosiahnuť viacero úspechov, no ako uviedol, odchádza z osobných dôvodov. Od dnes je v priestoroch budovy obce Stará Pazova opäť vo funkcii okienko pošty Srbska. Nachádza sa v sále na prízemí a občania tu môžu vybaviť peňažné služby, teda platby a výbery a tiež môžu posielať vnútroštátne a medzinárodné zásielky. Pracovný čas pošty na tomto mieste je od 7.30 do 14.30 každý pracovný deň. Od roku 2006 sa vždy v druhý štvrtok v marci zaznamenáva Svetový deň obličiek. V súčasnosti vo svete v zozname chorôb, ktoré vedú k úmrtiu, sú ochorenia obličiek na 8. mieste a odhaduje sa, že do roku 2040 to bude 5. miesto. Ako povedala riaditeľka Domu zdravia doktorka Svetlana Dudičová, aj keď sú v dnešnom modernom svete všetky informácie ľahko dostupné vďaka internetu a médiám, predsa existuje časť obyvateľstva, ktorá je nedostatočne informovaná o ochoreniach obličiek a je to často kvôli nezáujmu, pretože ochorenie obličiek v začiatočnom štádiu neboli. Odhalia sa až v neskoršej fáze, keď už obličky strácajú svoju funkciu a vtedy pacienta čaká buď dialýza alebo transplantácia. Pacienti, ktorí sa stretávajú s ochorením obličiek, sú najčastejšie osoby s vysokým krvným tlakom, cukrovkou, osoby staršie ako 60 rokov a osoby, u ktorých sa v rodine vyskytlo také ochorenie. Podľa slov špecialistky všeobecnej medicíny doktorky Anny Balážovej, pacienti, ktorí pravidelne prichádzajú na dialýzu, musia dodržiavať prísny režim, ktorý sa týka najmä stravy. Dôležité je nesoliť, ohraničiť príjem tekutín aj bielkovín. Doktorka Náda Pervanová doplňuje, že aktuálne v Belehrade a Novom Sade na transplantáciu obličiek čaká 6 pacientov. V tejto téme kľúčovú úlohu hrá prevencia. Je dôležité absolvovať pravidelné preventívne prehliadky, ultrazvuk, poradne pre cukrovkárov, kde sa môžu urobiť početné prehliadky a analýzy. Drony sa stali súčasťou modernej doby, využívajú sa aj na hranie, ale aj na pracovné účely. Predtým, než sa s dronom pustíme na nebo, je potrebné porozumieť základom jeho pilotovania, teda šoferovania tohto letiaceho prístroja. Aj z toho dôvodu sa dnes v Starej Pazove v Start-up centre konalo cvičenie, v rámci ktorého sa prítomní oboznámili aj s teóriou, ale dostali aj praktické lekcie, ako riadiť dron. Dozvedeli sa o pravidlách a procedúrach bezpečnosti, Lietania zvládli základné manévre a učili sa, ako reagovať v rôznych situáciách. Dozvedeli sa aj niečo z oblasti zákonných predpisov a etických pravidiel. V dnešnej dobe je veľmi dôležitá technologická gramotnosť a cvičenie, ako bolo toto, poskytuje mladým príležitosť, aby boli krok vpred, pripravení popasovať sa s výzvami, ktoré prinesie budúcnosť. Dnešné lekcie viedli riaditeľ regionálnej rozvojovej agentúry SREM Milan Mirič a vedúci regionálneho inovatívneho startup centra Michajlo Bondi. Z jarou prichádza aj viac možností športovo sa vyžiť a jednou z nich je aj Belehradský maratón, ktorý je naplánovaný na 28. apríl. Aktuálne je otvorené prihlasovanie sa na toto podujatie a prihlásiť sa môžu všetci, ktorí chcú behať, a to aj s humánnym cieľom, za deti s achondropláziou. V Lani za tieto deti odbehla maratón aj Emília Rankovičová z Belegiša, ktorá je priateľkou Združenia detí s achondropláziou. Bežec si môže vybrať trať v dĺžke 2,5 km, 10 km, 21 km, alebo 42 km. Zúčastniť sa môžu aj tí, ktorí nebežia, ale chcú sa len poprechádzať. Pri tejto akcii nie sú dôležité donácie, ale účasť, za ktorú účastník dostane tričko aj odznak, aby sa vďaka týmto symbolom do povedomia širokej verejnosti dostala a zviditeľnila komunita detí s achondropláziou v Srbsku. Zajtra večer o 19. hodine sa v divadelnej sále v Starej Pazove publiku predstavia herci z hereckej školy T-Art zo Starej Pazovi. Mladí umelci na scénu prinesú ukážky z troch Nušičových diel. Školu herectva vedie diplomovaná herečka Teodora Kušičová, ktorá povedala, že zaujímavosťou bude to, že úlohu ministerky si tu zahrá chlapec. Kušičová pracuje s deťmi v Starej Pazove od roku 2019. V našom prostredí je veľa talentovaných detí a tie, ktoré ktoré by sa chceli pridať a hrať divadlo, majú takú možnosť pridružiť sa každú sobotu a nedeľu od 11. do 17.00 hodiny v Sokolskom dome. Ochotnícke divadlo Pepo Krsto zo Surduku od zajtra do nedele organizuje svoj 5. divadelný festival. Zajtra sa publiku predstaví mladý súbor tohto spolku s hrou Malý princ, v sobotu spolok Briles Beočina s predstavením Podanik a v nedelu súbor Pepo Krsto zahrá hru Ako ovde umire. Cena vstupenky na jednotlivé predstavenia je po 200 dinárov, vstupenka na celý festival, teda na všetky tri večery, je 500 dinárov. Financie vyzbierané vzdo vstupného sa použijú na nákup divadelných potrieb. piatok v Starej Pazove polooblačný, menej slnka preváha oblakov. Bude príjemne od 6 po 15 stupňov a slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. Na záver zo pár mien vo Vojvodine Meniny dnes oslavujú Matilda a Maja, zajtra Belomíra Svetlana. Štvrtkové správy končia príjemný zvyšok dňa.